Čaute ľudia, videl som Mortal Kombat 2 a úprimne bolo to ešte lepšie jak jednotka. Splnilo to všetky moje očakávania. Mortal Kombat 2 bola ešte viac akčnejšia, krvavúcejšia a úplne drastická, taká ako má byť presne Mortal Kombat. A bolo to aj dosť vtipné. Najviac to zachránil Johnny Cage, ktorého stvárnil Karl Urban. Karl Urbana mám strašne rád, má dobrú charizmu. Mňa si hlavne získal v seriálu The Boys, ktorý mal minulý mesiac veľmi krásne epické finále a toto bude nová Karl Urbanová najväčšia rola, lebo toto sa mu určite podarilo, lebo táto postava k nemu dokonale sedí, jeho charizma, ten jeho pohľad, toto keď dá fakáš cez tie okuliare, to je čistý pík a tam ako bojoval s tým, ako sa volal, Barákom, čo mal také pisky, jak to ten, čo mal také to družku, no, to bolo tak vtipné a ten Barák sa mi tiež strašne páčil, Barák a Shao Kahn, Shao Kahn, ten bol strašný pik, zloduch, Shao Kahn bol nesmierne zlý, bezcitný, chcel získať moc. Joj, ešte keď bol nesmrteľný, vlastne vyvraždil skoro celú polovicu Raidenového týmu, tých bojovníkov. Vyvraždil tam Cole Younga, ktorý mi prišlo strašne ľúto, lebo Cole Young bol hlavná postava Mortal Kombat 1 pred 5 rokoch a som si k nemu získal ten vzťah, lebo bola to hlavná postava a som si získal k nemu taký vzťah, že bol mi taký sympatický typek. Ale tu ho bohužiaľ zabili, ale nahradilo, chvála Bohu, dokonalý Karl Urban v stvorení Johnnyho Cagea. Bravo, len to bolo, naozaj to cením. Kitana tiež bola dokonalá, Jade tiež. Čo ešte môžem upomenúť, bol návrat toho, ako sa volal, toho, čo mal také oko jak Cyclops. Dajte minútku, volal sa... Asi Kano. Volal sa Kano. A úprimne Kano bol za mňa v jednotke dosť na charakter, ale v tej dvojke si to mňa vyhradil. Lebo tu bol viac taký... akože nemal tu pravú redemption, nemal ten pravý redemption arc, ale bol dokonalý. Lebo nie že dokonalý, ale že ho dokonale stvoril ten herec, ktorý ho hral. A mimochodom aj to, že sa vrátil naspäť na tú dobrú stranu z tej jednotky, lebo v jednotke bol na dobrej strane a potom na tej zlej. Ale v dvojke sa to obratilo tak, že sa vrátil späť na tú dobrú. A úplne to žeriem. Ja mám tú postavu už veľmi rád. V dvojke sa mi to nepáčilo, v dvojke si získal moju pozornosť a bol to fakt vtipný charakter, možno ešte vtipnejší jak Johnny. Jednoducho, Mortal Kombat 2 splnila moje očakávania. Každý hovoril, že to veľa lepšie ako dvojka. Nie je dvojka, toto je dvojka, že to bola ešte lepšia jednotka a úprimne dvojka bola ešte lepšia, bolo tam hektolitre krvi, bolo to epické, tie bitky ako z hry boli bravúrne, jednoducho chválim. Tento film si zaslúži 10 z 10. Čaute, dajte odber a like a čus. A teraz budem asi 4 dní preč, takže videjka budú po 4 dňoch. Takže čus a dajte odber, inak nebude fidelity. Čaute.